Dneska je 5. nedeľa Veľkého postu a my sme čítali Sviate Evanjelie určené na dnešný deň. A v ňom sa tak píše, že Isus Hristos sa prihovoril ku svojim apostolom a určitý krátky čas pred strastným týždňom, určitý krátky čas predtým, jak Krista umučili i zabili, im predpovídal všetko, čo sa má stať. A hovoril im, že bude vydaný do rúk ľudských, do rúk ľudí, zákonníkov, veľkňazov, farizejov, bude mučený, obľúvaný, zneúctený, znevažený, zbitý i nakoniec zabitý. A že na tretí deň voskresne. To bola krátka správa o tom, čo čekalo Krista. Teraz, jak na ňu zareagovali učeníci? Duže nerozumní. A nám sa treba z toho poučiť. Učeníci na to zareagovali tak, že povili. Prišiel Jakub a Jan, dvoje z učeníkov, ku Christovi a hovoria mu, učiteľu, chceme, že keď prídeš vo slávi, oni sa nadíjali, že Christos sa stane carom, že všetkých pobije, že sa stane carom. A hovoria, daj, že by, keď tu budeš už vo slávi carom, že by sme my dvoje boli po pravici i po ľavici, takí jak ministri. A Isus Christos hovorí, a vy môžete piť čašu, ktorú ja piju, alebo ty kreštený krestom, ktorým ja jem kreštený. To znamená, prejde do všetko utrpenia, krest krovi a čaša utrpenia, ktorú mal Christos prejti. Môžete toto vypiti? I oni povedali, môžeme. A Isus Christos takisto prorocky povil, máte pravdu, vy pijete do tú čašu, to jak ja. I skutočný. Jakub bol perší zabitý v apostoloch a Jan bol mnoho, mnoho mučený vo svojom živote. Ale sedíte vám vyhodní po ľavici, po pravici, toto ja vám dať nemôžem. Pretože carskú moc alebo moc nad ľuďmi Boh nedáva a duchovní sedíte po blízkosti Boha, to je krásna myšlienka hovoriť a toto dá Boh, komu on zochce, komu Boh bude chtiť dať. A potom poučil Christos za apoštoloch, jak sa majú správať a čo robiť, keď chcú byť blízko Boha i chcú byť v carstve Božom. Hovorí im tak Isus Christos. Vy nebuďte podobní tomu, čo vidíte kolo sebe, že sa deje vo svete, kde toto, čo majú dojem, že vládnuť, ovládajú ľudí a snažia sa ich mať vo svojej moci. Hovorím, nikdy tak nebude u vás. Ale každý, kto chce byť duchovní zrelí, Christos hovorí starý, taký duchovní zrelí a na veľkej duchovnej úrovni, najbude všetkom sluha a otrok. Tak Isus Christos hovorí, najbude všetkom sluha a otrok. Lebo ani ja, hovorí Christos, jem neprišlo, že by ňa obsluhovali, ale že by jem slúžil. I tak perša myšlienka na dnešný deň, ktorú nám Boh ukázal, ktorú nám Boh vtelený, Isus Christos, Spasiteľ, Syn Boží, povil, je, že máme byť sluhami svojim blížnym, že máme slúžiť, nevládnutí, neovládatí, nebytí panovační, nechtití, čo by bolo za každú cenu furt po našomu, nesnažití sa mať nad druhými moc, ale snažití sa urobiť dobre skutky ľuďom, pomoči,
poslúžiti rôznym spôsobom. Či vyslúchati da koho, či poterpiti za da koho, či urobiti da što pred da koho, kto nás što prosi a kto što ozaj potrebuje. Toto má byti naša starosť. A išči Isus Hristos, keď sa ho v druhej chvíli oprosili učeníci, kedy už príde toto carstvo Bože definitívne, kedy už sa Isus Hristos konečný vo slávi, viditeľný pred celým svetom verne na zemlu, v sprievodi anjelov. A Isus Hristos hovorí, toto časy a vremena nie vaša starosť. Nie vaša starosť vám znati, kedy už definitívne bude konec všetkomu. A potom pokračoval Hristos, že što je naša starosť. A hovorí Hristos, vaša starosť je sa modliti a bditi, nespati. Vaša starosť je nespati na bohoslužbách. Vaša starosť je nespati vtedy, keď netreba spati, či doma, či vodne, či v noči. Treba spati vtedy, keď je na to čas. A nie vtedy, keď je čas na robotu a na molitvu hlavne. I tak nám treba bditi a sa modliti. Toto Isus Hristos hovorí, že je naše dielo, naša starosť, naša robota. Bditi i moliti sa. Vidíte, nid miesta pre strach ani u Hrista, ani u učeníkov by nemal byť, ani u nás. Ale pre molitvu. Máme sa modliti, máme pracovati, máme služiti. Toto je naša robota. To je, keby syn mal byť večný. Tak by sme mali my žiti i služiti i pracovati. Isusa Hrista sa tak pokúšali, ho pokúšali, že jak to, že ťa zabijú a to sa ti nesmí stati a zídi z kresta a neznám, što všetko. Nemohli smotriti, jak môže Boh na kresti vysíti. Što je potom u našoho Boha vynimočné? Čím je on inší od mnohých ďalších, ktorí na kresti vysíli? Čím je inší? Znáte čím? Že sa toho všetkoho nebojal. A Isus Hristos povedal, si nedumajte, že takto mi ide zobrati život. Ja ho sám kladu. Keby jem nechtil položiti za vás život, 10 000 anjelov by ňa zachránili. A nikto by sa mňa nemohol dotknúť. I za to Isus Hristos dobrovoľne položil život. On si ho nezobral. Isus Hristos, on nie je samovrah. Ale dovolil, že by ho zabili za to, že by sa ukázala naša zloba. Že by sa ukázalo, jaký my sme. Jaký to my sme ľudé. Zrádni, slabí, malovírni, hrišní. I my rozpíname Hrista svojima hrichami. Každý jeden z nás svojim strachom, svojim hrichom, svojim nečistotou morálnou a ďalšíma vecami. I tom všetkom rozpíname, ukrižujeme Hrista. Každý jeden z nás, každý deň. A Isus Hristos, on nie je ten, koho by sme mali my ľutovať teraz, nie. My by sme mali sebe, nad sebe, nad sobom plakať. Tiež sa neľutovať, nie, ale plakať nad sobou. Nad svojima hrichami. Nič inšie nie je strašné, len naše hrichy. Ostatné všetko, čo sa die, to Boh dovolil. Boh dovolil i dopustil. Nám sa netreba, pozdúbleno moji, ničoho bojati. Keď apoštol po Hristovom usmrtiniu i potom voskresenie, ale oni ešte ho nevideli voskrešovo, sa skrývali stracha rady judejska, boli vystrašené na smrť. A Isus Hristos prišiel k ním a što im povedal? Mír vám, pokoj vám, radosť vám. A oni s radosťou veľkou išli potom i slúžili Bohu. I my by sme mali nositi v duši svoje radosť i pokoj. Nie mati nikda strach z ničoho, ani teraz v tých časoch, ktoré sú. Po perše, nie je až taký dôvod veľký na strach. Nie je. Sú oveľo horšie veci. Oveľo horšie veci sú, ktorých by sme sa mali vecej bojati. Toto, čo nás teraz straša, nie je až také strašné.
a to čísla nepustiať. Ale to nič nepomáha. Keď človek aj povísť pravdu, sú mnohé vedci, odborníci, ktorí hovoria, že sú aj oveľa horšie veci. Napríklad jeden imunolog povedal, že na respiračné choroby, choroby dýchacích ciest, umíra ročne 2 milióny 600 tisíc ľudí. Každý jeden rok 2 milióny 600 tisíc ľudí. Je to zlé. Ale teraz prišla oveľa neporovnateľne menšia bída, taká je pravda, a naraz veľký strach. Netreba. Netreba sa bojať. Treba sa chrániť, ale netreba sa bojať. Sú to oveľa horšie veci, neporovnateľné. Len nenarodených deťoch zabijú desiatky miliónov ročne. Stovky miliónov nenarodených deťoch zabijú. To je bida. Toto by trebalo riešiť oveľa vecej. I tak nám netreba sa skutočne ničoho bojať. A teraz čom? Čo hovorí sviatý Grigorij Palama? Grigorij Palama. Sme mali nedíľu minulú. Sviatého Grigorija Palama. Sme čítali jeho myšlienky. Vám poviem ešte dvi jeho myšlienky. Hovorí Grigorij Palama, jaké je dôležité, jak my sa správame chrystiani. I on hovorí tak. Keď my sme smilníci, keď my, chrystiani, neznáme vytrimať do sobáša a chlopci spia s divčatami a žijú morálne nečisto, hovorí sviatý Grigorij Palama, nikto nikda neuverí, že naša víra je v čistého Krista a že Maria je Panna. Nikto nikda neuverí. Keď my budeme špinavci, keď my budeme nemravníci, a my, chrystiani, sme veľkí nemravníci. To je veľký problém. Jem čítal teraz toho týždňa o Uzbekistane. Je tam takmer 40 miliónov ľudí. Nechristianov je 96%. Nechristianov je 96% zo 40 miliónov. A znáte, čo píšu? Nikda nenajdete na ulici neslušný oblečené dievča alebo chlapca. Nikda ani jedno. Ani jedno neslušne oblečené dievča, ani jeden neslušne oblečený chlapec. 40 miliónov Uzbekistancov. Nechristian. A my? To je bida. To je strašná bida. A za to je misia nulová. Kto bude veriti nejakým chrystianom? Nečestivcom, nemravníkom, nezdržanlivcom. Kto im bude veriť? Nikto im nebude veriť. A teraz smoďte, prišla choroba, nedobrá, žaľ, ale sú daj horšie, i to tá nie až taká strašná, a jaká strach i panika. Až cerkvi pozatvárali. Až nám kresťanské vlády chrámy rozkázali zatvoriť. V Stalingrade, keď Nemci vyvražďovali národ tam, cerkvy boli otvorené. Komunisti ich nezatvorili. V Stalingrade. I na ulici bolo napísané, do dneska sa zachovali tabličky. Keď striľajú, utíkaj na druhú stranu ulici. Taká bola situácia strašná. A cerkvy ochabili otvorené. A čo porobili kresťanské vlády v dnešnom svete? Od roku 1300 Boží hrob nebol zatvorený. Dneska je zatvorený. V Izraeli. A predtým to len nejakí nechristiani ho zatvorili vtedy. 1300 dašto. I predtým 1000 roky bol otvorený. I potom bol mnohý storočia otvorený. Dneska je porožný. Što porobili? Što porobili ľudia?
A ešte my sa máme bojati. Znáte, čo hovorí Grigori Palama? Keď christianov uvidia, že sa boja, kto uvidí v Christa, že porazil smrť? No kto uvidí v Christa, že smrti u smrť popravil? Že zvíťazil nad smrťou, keď my sa bojíme smrti, keď my sa ani nesmrti, ničoho dokopy sa nebojíme. Nič také až strašné sa nedieje a je panika a strach. Vidí, že nebý strach, vidíš sa strach. Christiani, jak potom uvíri takto, že náš Christos voskres, že je vládcom nad smrťou, že porazil smrť a že naša smrť už nie je smrťou, a že prechádzame zo smrti do života. Kto uverí bajky? Rozprávky povedať. Tluposti rozprávajú. Sami tomu neveria. I sami sa triasú i boja. Tak vidíte, sme strašne dopadli. A celý svet si predstavte. Skoro celý svet. Neuveriteľný. A to je ovocie to tých 10 ročí demoralizácií. Ovocie do tých 10 ročí bezbožnosti, vymývania mozgov, úplného ohlúpenia národa cílovo, úplného ovládania cez peňazí i naše zabavky nás úplne odzbrojili, úplne. I všetko, takmer všetko do jednoho sudza. Áno, treba zatvoriť tých chrámy, netreba iť na pričastie, bo sa nakazíme. Vám poviem, to je bohorúhačstvo. Christos ustanovil Eucharistiu z jednej čaši. Jeho slova na každej liturgii máme píte z nej a vsi. V časi, keď bola prokáza rozšírená, v časi, keď bolo malomocenstvo rozšírené, mnohí ďalšie nespočetné choroby. A Christos hovorí, píte z jednej čaši. Budeme si domáť, že pláno zrobil Boh? Budeme si domáť, že on chybu zrobil? Ja si dúmam, že nám trvalo by vyriti radšej. Vyriti, že nemôže človeka nakaziť jedna čaša. Ani čaša, ani ložka, ani prijímania sviatého. Pretože to tak Boh ustanovil. Pretože to tak Isus Christos ustanovil. Ku ktorému sa molíme, i že neudostojili jesi vnity i svečeriati so hrišníky v domu Simona prokaženého, si predstavte, večeral v domu Simona malomocnoho, lepru mal. A Isus Christos nepovažoval za nedostojné vojty do domu hrišníkov i svečeriati so prokaženom aj hrišnom. Lebo Boh nemôže poškodiť. Boh môže len pomôcť nám. I my, keď sa chceme spasiť, i my, keď chceme dušu svoju zachrániť, nám treba mať víru. Víru i zbožnosť. Lebo inakšie vidíme konec sveta v priamom prenosi. Keď už nebude veriaci, keď už nikto nevierí, keď už christiani sú nemravníci a neveriaci a vystrašení, potom je konec sveta. A nie za to, že Boh pošle, ale za to, že my sme víru stratili. Toto je bida. Toto je najväčší problém. I keď nám každú ruky umývate, sviato umývajte. Umývajte. Všetko toto tak hygienu potrebujete. Treba. Ale sú horšie problémy, oveľa väčšie. I to je naša nevíra, i naša nečistota. I toto treba oveľa väčšie riešiť, lebo kvôli tomu zomierať vo svíti desiatky miliónov, stovky miliónov ľudí ročne. Toto je problém. Oveľa väčší. Na kotri, tak jak bars, nikto nesmotrí. I keď to tak otrl z tých vecí, hovorím tak otrl ľuďom, nechaput. Povím im čísla, začnú sa tak čudne usmievať. A znáte, čom to je? Lebo strach je hrych. Strach je hrych. Taký a každý inší. Kto sa bojí, hrišit. Strach je vašeň. Pamiatam si, jak je bol malé detsko a malé dieti, da kedy sme nerozumne hovorili, poďme sa bať.
človek normálne zvašlivo, kedy vyhľadáva strach, to tak až tišť, všetky sa bojať, i my poďme, poďme sa bojať. Po všetko sa bojať. Tak najprv nám hovoria, idte na ulicu, všetko choďte na ulicu, tam demonstrujte, štrajkuj, všetko idú, všetko idú. A teraz hovoria, nikto tam nesmie byť, nikto nesmie byť, nikto tam nie je, nikto tam nie je. Ovládajú, soodolievajú národami, jak dneska sme čítali v Evangeliu. Teraz hej, teraz nie, vypnúť, zapnúť. A tak mocno sa hrajú s ľuďmi. Raz sa bude za to ľudstvo haňbiti. Haňba bude, jak sa všetko dali pošaliti. I jak o rozum sme prišli. Nej nám Boh pomôže pri tom všetkom. Cholem takto spasiti. Aspoň takto, čebo si vyrubiš štít. Zachoval. I bol hodný Carstva Božovo i života na novej zemi i v novom nebesách. Sláva Isu.